Máme tu ďalšiu sobotu, ku ktorej logicky patria Vilkoviny, aka prehľad tých najzaujímavejších futbalových správ za posledný týždeň. Dnes sa pozrieme na neskutočný Liverpool, nevynecháme Balotelliho, Cristiana Ronalda, Hansiho Flika či Zlatú loptu a Messiho, ktorý načrtol možný koniec kariéry, ale zatiaľ sa nemáme čoho báť, takže vás trošku uklidnem už v úvode. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli TV. Do pozornosti vám dávam náš futbolový merč, ktorý môžeš mať stále pod venočným stromčekom, tak neváhaj a podpor nás jeho kúpou, čím urobíš radosť aj sebe. Poďme už na prvú správu. Správa číslo 11. Watford vyhodil manažéra. Komédia s názvom Watford pokračuje. Po tom, čo klub po nepresvedčivých výkonoch vyhodil z funkcie manažera Chaviho Graciu, to tentokrát schytal aj ich staronovi a vlastne už opäť starý manažer Chique Sanchez Flores, ktorý tak pri svojom repete lavičke Watfordu nevydržal ani 3 mesiace. Na Čikem bolo jasno vidieť, ako chce týmu pomôcť, ale posledné výsledky nakoniec rozhodli o tom, že sme museli učiniť toto rozhodnutie. Nového manažéra sa budeme snažiť nájsť čo najrýchlejšie. Sú pred nami dve tretiny sezóny a nový manažér dostane podporu k tomu, aby bol úspešný. Prehlásil predseda Watfordu Scott Duxbury. Ja len dodám, že osobne sám verím, že pôjde o dlhšiu ako trojmesačnú podporu. 10. správa. Everton vyhodil Silvu. Pred nahraniem videa sa stihla ešte udiať ďalšia zásadná zmena. Everton po porážke v derby opustil manažer Marco Silva. Nad portugalským manažérom vysela veľmi dlho sekera, tá však zatiaľ až vo štvrtok. Everton absolútne nenaplnil očakávania, futbalovo ale aj výsledkovo sa trápil a tak sa nad týmto rozhodnutím nemôžeme ani len pozastaviť. Silva bol súčasťou Liverpoolského celku od maja 2018. Celkovo viedol karamelky v 60 zápasoch s bilanciou 24 víťastie, 24 prehier a 12 remís. V súvislosti s The Toffee sa spomína veľmi často meno bývalého manažera Evertonu Davida Moyesa. Na oficiálne stanovisko si však musíme počkať. 9. správa Znovu zrodený Dele Alli Doslova to zažíva anglický futbalista pod novým manažérom Spurs Jose Mourinho. 4 góly a 1 asistencia, minimálne bod v každom zápase sú pre dlho sa trápiaceho Alliho skvelým motorom do ďalších dôležitých zápasov, ktoré čakajú s zverencov portugalského manažéra počas vianočných sviatkov. Ali sa trápil ako celý Tottenham a nehral veľmi dobre, ba čo viac, k tomu všetkému nebol ani produktívny. To sa ale mení a pre Tottenham to je určite skvelá správa. Naposledy sa Ali trafil do siete Manchester United, kedy krásnym prvým dotykom prekabátil celú obranu Diablov a s prehľadom prekonal De Čo hovoríte na zlepšené výkony Dele Aliho pod portugalským manažérom? Dajte mi vedieť. V 8. miesto. Balotelli môže odísť zadarmo. Toto oficiálne prehlásil šéfko Breščie, podľa jeho slov nie je Balotelli zvyknutý hrať o záchranu a celú situáciu kontroverzný Talian pravdepodobne nezvláda. Osobne sám neviem čo očakával Brešči Nováčik a šance, že budú hrať kľudný stred tabuľky neboli veľmi vysoké. Mario je smutný, pretože nemôže hrať svoju hru. Boj o záchranu v talianskej lige vyžaduje od hráčov veľkú obetu a Mario si možno myslel, že to bude jednoduchšie. V januári preto môže odísť zadarmo, ale cestu, ktorou sa vydá, si bude musieť vybrať sám. Čo hovoríte na ďalšiu možnú zmenu klubu Balotelliho? Napíšte mi to do komentára. Balo odohral v tejto sezóne 8 zápasov, v ktorých strelil 2 góly. Správa číslo 7. Rooney je oficiálne späť v Anglicku. Po roku a pol sa do rodnej krajiny vrátil opäť legendárny Wayne Rooney. Potom, čo Major League Soccer definitívne skončila, spečatil to, čo bolo potvrdené už oveľa skôr, návrat do Anglicka. Rooney prichádza do Derby County ako asistent trénera a zároveň bude dopomáhať klubu aj ako hráč. Do 1. januára však na ihrisko vkročiť nemôže a tak sa zatiaľ zoznamuje s funkciou asistenta trénera. Svoju premiéru na lavičke si odbol v zápase s QPR, v ktorom Derby County remizovalo 1-1. Samotný Rooney bol privítaný mohutným potleskom domácich fanúšikov. Ako vnímate návrat Rooneyho na anglické trávniky? Bude pre Derby prínosom aj ako hráč? Napíšte do komentu a rovno pribáľte svoj názor na to, ako sa mu podľa vás bude dariť v jeho novej funkcii. Šiesta správa, Ronaldo je najlepším hráčom série A. Asi väčšina z nás dianie v Paríži, kde sa udelovala zlatá lopta. Súbečne s týmto gala večerom sa odohral aj ďalší, menej sledovaný, kde sa odovzdávali ceny za minulú sezónu série A. Tohto ceremoniálu sa zúčastnil Cristiano Ronaldo, ktorý tak vynechal udelovanie zlatej lopty, kde skončil na treťom mieste. Z tohto večera si CR7 odniesla ocenenie pre najlepšieho útočníka minulej sezóny a taktiež sa Ronaldo stal aj najlepším hráčom celej Série A. Som pyšný na to, že ma považujú za najlepšieho útočníka v Taliansku. Ďakujem spoluhráčom a futbalistom, ktorí mi dali hlas. Po necelých dvoch rokoch v Taliansku môžem povedať, že Série A je veľmi náročnou súťažou. Ďakujem všetkým za to, že ma zvolili a snáď to bude na rok rovnako, uzavrel Ronaldo. Ako zatiaľ hodnotíte účinkovanie Ronalda v Juventuse vy? Ste spokojní s výkonmi, ktoré predvádza? Napíšte do komentu. Správa číslo 5. Ostane Flick v Bajerne? Od odvolania Nika Kovača z lavičky Bajernu Mnichov už nejaký čas ubehol, no a klub ako iste viete aktuálne vedie Hans Dieter Flick, ktorý až do víkendového zápasu s Leverkusenom neprehral a jeho celková bilancia bola odstrašujúca. 4 zápasy, 4 víťazstva, 16 strelených gólov a 0 inkasovaných. Víkendová prehra 1-2 to trošku pokazila, ale tak sú výkony Bayernu zatiaľ veľmi dobré a špekuluje sa už o možnom trvalom kontrakte. O ten sa však Flick bude musieť ešte pobiť. Na jeho adresu sa nedávno vyjadril aj legendárny Jupp Heynckes, ktorý slovami chváli jednoducho nešetril. Nejde o momentálny pohľad, ale o základné schopnosti trenéra, jeho odbornú znalosť, ľudský rozmer a jeho filozofiu. A z tohto hľadiska je pre mňa Hansi Flick predručený k tomu, aby bol ideálnym mužom pre funkciu trenéra Bayernu. Nielen v tejto sezóne skonštatoval 74-ročný Heinkes. Ako to celé vnímate vy? Mal by Flick ostať vo funkcii manažéra, alebo by ste šli radšej po početínovi? Napíšte do komentu. Ja len prezradím, že behom ďalšieho týždňa budeme o Bärine diskutovať s predsedom ich Československého fánklubu. Správa číslo 4. Emery odvolaný. Do minulotýžňových vilkovín som túto tému nestihol zaradiť a tak ju vám posúvam už ako menej aktuálnu, avšak stále veľmi rozoberanú, pretože Arsenal hľadá stále náhradu. Emery odkaučoval Arsenal celkovo v 78 zápasoch a priemerne získal 1,85 bodu na zápas. Výsledky v tejto sezóne však boli sklamaním. Aktuálne vedie tým klubová legenda Freddy Glumberg. Ten stihol na lavičke Gunners odkaučovať už dva zápasy s bilanciou jedna remíza a jedna prehra, takže nič moc. Prikladám vám oficiálne stanovisko klubu k vyhadzovu Unaja Emeryho. Museli sme toto rozhodnutie urobiť, pretože výsledky ani výkony nie sú na požadovanej úrovni. Aktuálne prebieha hľadanie nového manažéra a až bude tento proces dokončený, vydáme ďalšie prehlásenie. Teraz máme plnú dôveru vo Frederika. V médiách sa zatiaľ riešia 4 mená. Nuno Espirito Santo, Eddie Howe, Mauricio Pochettino a špekuluje sa aj o Mikelovi Artetovi, ktorý je aktuálne asistentom Pepa Guardiolu. Koho by ste si želali na lavičke Arsenalu najviac vy? Dajte mi vedieť. Tretie miesto. Nezastaviteľný Liverpool. V perfektných výkonoch pokračuje aj najďalej Liverpool, ktorý môžeme jednoznačne prehlásiť za najlepší tím kalendárneho roka 2019. Zverenci Jurgena Klopa neprehali v Premier League zápas už 32 krát v rade, čo je predorec ich najdlhšou sériou v dejinách najvyššej súťaže. K tejto sérii sa vyjadril aj nemecký lodivot, pre ktorého bola stredajšia výhra Merseyside Derby s jubilejným číslo 100. Bol by som rád, ak by som túto sériu videl v jednej sezóne. Bolo by to skvelé. Minulú sezónu sme neprehali takmer 38 zápasov, no aj tak to nestačilo. Skvelé číslo, no veľmi ma nezaujíma. Nepamätám si žiaden zápas tých 100 výťazných, kedy by sme nemali vyhrať. Cítim, že musíme vyhrať náš každý ďalší zápas. Všetky výhry sú potrebné. Je to dobrý štart, možno vynikajúci. Vyspíme sa dvakrát, možno trikrát a musíme hrať s Bormusom, skonštatoval Klopp. Podarí sa Liverpoolu vďaka tak úžasnému štartu konečne vyhrať Premier League? Správa číslo 2. Žreb majstrovstiev Európy. Dôležitou témou počas uplynulých 7 dní bol aj Žrebe majstrovstiev Európy. Na českých reprezentantov čaká zaujímavá skupina, v ktorej sa stretnú s Chorvátskom a Anglickom a jedným zo štvorice Škótsko, Norsko, Srbsko alebo Izrael. Slovensku čaká v prípade úspešnej baráže Španielsko, Švédsko a Poľsko. Zápasy tejto skupiny sa odohrajú v Bilbao a Dubline. Jednoznačne najsledovanejšou bude skupina hrajúca sa v Mníchove a Budapešti, v ktorej sa predstaví Francúzsko, Nemecko a Portugalsko a jeden z 8 ďalších tímov, no to podstatné už ani nie je. Táto trojica zvedie v skupine náročný boj a už teraz sa teším na tie zápasy. Na túto skupinu zareagoval aj nemecký manažer Joachim Lev. Toto je skupina smrti. Zápasy v Mníchove budú futbalový festival. Očakávania budú veľké. Pre náš mladý tím pôjde o obrovskú výzvu a zároveň motiváciu. Súperi sú odmenou za víťazstvo v kvalifikačnej skupine. Každý bude musieť hrať na hranici svojich možností. Najlepším týmom a favoritom skupiny je Francúzsko. Sú to majstri sveta a posledné 3-4 roky sú veľmi silní. Uzavrel Leu. Koho takto v predstihu favorizujete vy? Správa číslo 1. Messi vyhral zlatú loptu. Udalosťou číslo 1 v tomto týždni bola zlatá lopta. Ako iste všetci vie, keď toto ocenenie získal v tomto roku Lionel Messi, ktorý tak prestížnú zlatú loptu získal už 6 krát. V ankete skončil prvý pred druhým Van Dijkom a tretím Cristianom Ronaldom. Na celú zlatú loptu sme už natočili reakciu a tak nebudem nejako komentovať výsledky tejto ankety. Máte to v takmer hodinovom videu. Poďme na samotného Messiho, ktorý po získu zlaté lopty predniesol tieto slova. Ďakujem všetkým novinárom, ktorí ma volili a spoluhráčom, ktorí majú na tomto ocenení veľký podiel. Keď som pred 10 rokmi získal prvú zlatú loptu, tak ma doprevádzali moji traje bratia. Dnes som získal šiestu v doprovode svojej manželky a deti skonštatoval Messi, ktorý v samotnom poďakovaní spomenul aj koniec kariéry. Som dieťa šťastný. Dúfam, že to bude trvať ešte veľmi dlho. Ak raz príde koniec kariéry, bude to ťažké. Ale stále mám pred sebou krásne roky. Čas beží rýchle, takže si čo najviac užiť futbal aj svoju rodinu. Kedy podľa vás Messi ukončí kariéru? Blíži sa skutočne neodvratný osud a pomalý odchod legendárneho Messiho? Čo si o tom myslíte? Je jasné, že Messi odohrá ešte minimálne dve sezóny a po nich to môže kľudne zabaliť niečo nepredstaviteľné. Ako dlho vydrží podľa vás, napíšte do komentu. Na samotnom gala sa udelovali aj ďalšie ocenenia. Najlepšou futbalistkou sa podľa očakávaní stala Megan Rapino, premiérovú cenu pre najlepšieho brankára si prevzal gólman Liverpoolu Alisson, najlepším hráčom do 21 rokov sa stal De Ligt. Ste spokojní s vyhercami týchto ocenení? Napíšte do komentu. Toľko dnešné video, ktoré opäť zhrnulo to podstatné za posledný týždeň. Do pozornosti vám aj záver dávam naše trička, ktoré si môžete zakúpiť v popisku pod videom. Na dnes už všetko, verím, že sa vám dnešné video páčilo, hoď tam like, no a počujeme sa už zajtra v rozkecáno. Nazdar.